Meditácia a relax. Horenie je známou exotermickou chemickou reakciou, ktorá má v podobe plamienka či kontrolovaného ohňa na človeka upokojujúci účinok, pretože mu dáva pocit bezpečia. Spánok je dôležitou formou relaxu. Počas neho si oddychne naše telo aj myseľ a načerpá potrebné sily do ďalšieho fungovania. Pri dýchaní čerstvého vzduchu dochádza k okysličovaniu organizmu, čo podporuje produkciu neurotransmiterov, sústredenie sa, uvoľnenie svalov a našu celkovú schopnosť relaxácie. Medzi základné neurotransmitery patria napríklad dopamín, serotonín alebo acetylcholín. Meditácia je proces, ktorým dokážeme upokojiť svoju myseľ, zvýšiť sústredenie a dosiahnuť vnútorný pokoj. Práca je tiež relax. Hydratácia je nevyhnutná pre správne fungovanie tela a mysle. Minerály ako horčík, vápnik, draslík a iné zohrávajú pri relaxácii dôležitú úlohu, pretože priaznivo ovplyvňujú funkciu najmä svalov a nervov, ale aj celkovo rovnováhu v tele. Čaj pôsobí na nás upokojujúco, najmä kvôli svojej teplote. Bylinkový čaj však na nás môže takto pôsobiť aj vďaka niektorým bylinám, ktoré majú od prírody relaxujúce účinky. Tak toto bol relax.